Gresnej. To Švéd nevidel, že by ja som teraz toto... Zažda sú zaujímavé. Dobrý, vítajte v Kobylách. Zdravičko. Pane, stala sa mi taká vec, dostal som defekt, opravoval som koleso, zlamal som kľúčik. Nemáte taký kľúčik nejaký? Taký, dajaký, jaký taký? No však na koleso. No jasné, dobre, ale 16, 18, 20. Jaj, 20, to je asi 20. Jasné, že mám. Máte? To by ste ma zachránili, lebo by som tu ostal visieť. Ďakujem pekne. A kam ste sa vybrali? Viete čo, idem do Poľska na nakúpiť. Do Poľska na nakúpy? No hej, treba mi nejaké veci ešte dokúpiť na robotu. Prečo práve do Poľska? Ale ako, nechcem byť arogantný, to vôbec, ale vás do toho nič nie je. Moment, ja sa vás len snažím naviesť na správnu cestu. Pozrite, keby ste mali ten kľúč, že si ho od vás kúpim, ja si to vymením a ja pôjdem. Hej, ja cestu poznám, hej, idem na Bardejov a potom na Poľsku, ja som v Poľsku, čiže keby ste mi dali ten kľúč. Dobre, takže ja pýtam, vy ste náš? Hej, som náš. A čo? No takže konečne poďme baviť po naši. To vyššie džubece do Poľska. A skali ste? Ja som z Košicov. Ešte lepší. To z Košice džubece do Poľska, ja keby sme tu nič nemali. Však tu máte všetko. Čo vy chcete utoriť, čo ja mám robiť? Ja vám nechcem utoriť, čo máte robiť, ale minule tu bol taký expert, jak vy, a išiel stále s plným motorem. Poďte, poukazujem vám. Krovinorezy, pily, pilu treba? Tak ja v Poľsku som chcel sa kúpiť spilu, však ja tam mám toho Jaceka. Jasné, v Poľsku. Na čo potrebujeme pilu? Na drevo, nie? Dobre, ale na drevo do výroby, ku stromčekom do zahrady. Tá neznají čerešňu odrezať z ich hranou, nie? Tak normálnu pilu. Minule som tu mal chlopíka 1,50 m a na čerešňu s tým chcel ísť. Jemu som dal túto pilu, bol spokojný. Ale ja myslím, že pre vás by bola tota pila vhodná. Jaj. Do obidvoch rukoch. Však i do jednej ruky. Poradný chlop, poradná pila. Prepačte, No, nechcem vyrušovať sa, ale hľadám strunu do košačky. Kde ju nájdem? Strunu do kosačky? Jani! Strunu do kosačky, ukáž mu. Ďaká. Ale som neznal, že také somariny tu máte. To nie sú somariny, najšie páči. Takže. Ale toto je čo, druhá prevádzka, či čo to je? Nie, to je kuchynka, hobby kuchynka. Najšie páči, každému, co domu treba. Príbory, fľašečky, ceple fľašečky, ceple misečky, stredná miska, veľká miska. Zedo z babu potrebujú takú misku, že by bola minimálne pre dvoch. No a vám by som odporúčal, môže ísť tých dacov. Toto nie je vožík, toto je nákupný vožík. To sebe cetka objednali, bo ona chceli nákupný vožík, takú, jak má sušeda. No ja mám znať, jaký má sušeda vožík. No, tá ten vožík tým pádom ostal tu. Struna do košačky, ujo. Struna do kosačky. Jani, čakáš, a otec už tu bol. Hej. No da nie. Bože, oni neznajú, co doma majú. No, tu ešte ukážem dať sa na palenečku. 2 hours later. No a Angelikoch, ktorý máme furt, bo toto nám idú jak na dráčku. Co ešte potrebujete? Na robotu veci napríklad, no flesku. Fleska mi odišla, hej, bo som rezal minulé kotúčom, kotúč mi odišiel tiež a fleska zhorela, takže flesku zoberiem. No dobre, ale je to cenovo jak v Poľsku? No cenovo sa vidie lepšie jak v Poľsku, keď sebe odrachujete drahu, ku tomu ešte máte záruku, nebavte sa myslím. No co ešte také potrebujete? A čo tu ešte máte? Všetko? No dobre, vedúci, spravíte takú cenu? Cena je už spravená. To fakt? No jasné, u nás sa furt dohodneme. Ďakujem veľmi pekne, no ale pomôžete mi do motora, bo ešte do nového targu štreka, takže by som... Kam? No, krovky decom ešte treba kúpiť. Krovky? No. Jani, dovaníš krovky. Čo? Ja neverím. No jasné, poďte, pohľadkáte sebe ešte poníka a môžete ísť. Masaker. Prepáčte, kde macerile? Však pri šekéroch sú. Hej, to díky.